Inak ešte mi napadla teraz otázka jedna, že či vieš určiť, kedy je to už že príliš dlho, ten emočný nejaký výbuch. Ako to tá matka zistí, že už sa dieťa už sa len cyklí, nevie sa zastaviť, nepomáha mu to, pretože skutočne mne opisujú 60 minút, 90 minút, po mne by už bolo dávno, aj na strane mamy, aj na strane dieťaťa. Ako to tá mama zistí, že ale že toto už je to, čo ja môžem a niekedy až musím prerušiť, lebo to dieťa to není schopné prerušiť same. Ako to dokáže rozoznať, že nechcem do toho vstupovať, lebo mu nechcem uťať emócie, ale že teraz už do toho musím vstúpiť, lebo moje dieťa na mňa pozerá s panikou v očiach a nevie sa zastaviť same. Ako to rozozná? V prvom rade s tým, že začnem si to dieťa naozaj všímať, nemusím to hneď vedieť, ani to nebudem nikdy 100% vedieť. Ja rovnako nie vždy dokážem tú situáciu zvládnuť. Tiež mám niekedy nutkanie a sama si to potom poviem, no tak to som si pomohla teraz, hej, že vstúpim do toho s nepatričným okomentovaním alebo niečím a ja už vidím, že to vlastne som vyeskalovala a predĺžila som to ďalších 10 minút. OK, to sa bežne stane, ale tým všímaním viac a viac pokus omyl toho dieťaťa, že lebo my si poznáme naše deti, ako plačú a kedy plačú. A je nejaký čas? Viem si odsledovať aj čas? Ale stopky na to nemám. Jediné, čo si môžem dodatočne, ak sú maminy, ktoré majú deti, ktorým to naozaj trvá, že 60 minút, ideálna moja rada je len taká, že začni sledovať svoje dieťa, kedy sa mení ten plač, pretože to vypúšťanie toho emočného batohu alebo tých nervov je veľmi intenzívne na začiatku, lenže potom to už začne prechádzať do takého vzlikania, do takého hučania v podstate. Áno, takého opúšťania sa, už vlastne to dieťa z toho nevie vystúpiť. No. Nevie z toho výjsť. A tu do toho, ja som teraz nahrala to rielko, že tu do toho môžem slovne vstúpiť, ale nie vysvetľovaním, ale len nejakou barličkou, že ja požičiavam nervový systém na chvíľu trošku tomu dieťa. Skúšam to, že či sa chytí na háčik. Dám mu otázku, na ktorú môže povedať nie. A je úplne legitímne, aby sa to nestalo. To, čo zrazu mu hádžem kotvičky. Čiže otázku, o ktorej on môže rozhodnúť, že či áno alebo nie. Presne tak. O ktorej to dieťa môže rozhodnúť, že zrazu to začína mať trošku pod kontrolou. Aspoň to moje okolie. Keď už seba nevie mať pod kontrolou, pretože to dieťa cíti nebezpečie. V ňom sa aktivuje proste taký pocit, že je tam hrozba. A aj keď je v tom bezpečnom priestore, aj keď tá mama mi to dovoluje, tak ja z toho neviem vystúpiť. Tak keď už to je takéto vzlikanie a takéto... Krátka to každá mama nejakým spôsobom podľa mňa trošku už odpozoruje, že ten pláč sa zrazu zmenil, tak do toho vstúpim tou otázkou, že dáš si banán? Nie! Daj mi pokoj! Hej. Môže to potom predĺžiť? Môže, keď to je v ten nesprávny čas, ale nečakajme, že to šaltne úplne, že sa prepne to dieťa, ale skôr čakajme, že zrazu ste už nejakú tú energiu komunikačnú dali, vy ste sa o to spýtali, nepokračujete v otázkach, len ste mu dali ten priestor a môže sa stať, že vy môžete sa potom dodatočne ešte niečo spýtať. Môžem mu ponúknuť to objatie? Áno. Napríklad, keď vidím, že už to ako tak, teda to vzlikanie prerušilo, ale stále má nervy, stále sa trebárs hneva na mňa, tak presne tu môže prísť, že keď budeš potrebovať objať, prídi. Dobre? Ja som tu. Nemusím ho nanútiť, že poď, objímem ťa, ale že som tu. Dobre? A keď mám ten očný kontakt a vidím, že to dieťa to nejak už aj tak vyžaduje, tak môžem prísť za ním. Ja toto s mojím 4-ročným baranidlom robím, že nie, choď preč, ešte mi povie. A ja už viem, že už tak nereve, už nevzlíka, už ho rozpráva, už hovorí na mňa. A ja tak niekedy na ňa poviem, že ja už si ho poznám. Až tak prídem, že môžem ti dať pusinku? A nastavím. Hej? Už sme dobré, už sme okolo. Čiže
ale to je moje dieťa. Každý Áno. ten temperament a ten prístup toho alebo to dieťa je zvyknutý na nejaký spôsob komunikačný s tým svojim rodičom, že takto to máme my, takto to riešime my, tak len sa na to dieťa nalaďovať. Nič iné. A keď to nejde, tak to nejde. To príjmanie, toto je tá najväčšia výzva, že učiť sa to príjmať teraz také, aké to je. A že mi to pili uši, že potrebujem normálne štuple do uši. Ak ste vysoko citlivá osoba a to dieťa naozaj vrešti úplne nenormálne, ja sa neviem ukotviť sama v sebe, pretože ja neviem ponúknuť môj nervový systém tomu dieťaťu, tak si kúpte štuple do uši. Lebo sú deti, ktoré extrémne kričia, akože to je normálne, že na palicu. Tak si proste ten krik zrazu stlmím. A čo robiť, keď máš novorodenca? A ten starší tak to vyvreskuje? Však tam ide o život tomu malému. Dám si o sluch teda. Pôjdem do inej miestnosti, akože to musí byť taká situácia, že čo spravím, tak to malinké dieťa, keď držíš v náručí, tak akože relatívne, keď ty si pokojná, ako tak, alebo vieš, že ty ho držíš, tak ten novorodenec akože to zase zvládne, hej, že to by som úplne teraz neišla do extrémov, že idem sa zapodievať, či mi neuhluchne novorodenec, ale tam vzniká tá otázka, prečo mám novorodenca a toto bude teraz extrémne ťažké. A teraz ja si hľadám kapacitu, vraciam sa k tomu webináru. Nebudem si hádzať, áno, presne, na seba tie kopy viny, seba posudzovania a neviem čo, ale vtedy si vytváram ten priestor na to, že s čím môžem pomôcť. Ak to dieťa zrazu má totálny deficit mojej pozornosti, tak skúšam, či to nebude to. Ak to dieťa napríklad má zrazu nemá svoje miesto v rodine. Čerstvý novorodenec to je ešte tak, že toto dieťa ono nechápe, čo sa deje. To príde tak po 2-3 mesiacoch, že sú tu zmeny, ktoré nedávam, hej? Zjavne si to decko nechávame navždy. Lebo naozaj málo kedy je nejaká silná reakcia po príchode z porodnice. Nie. To je akože silná reakcia, že prvé 2 týždne v škôlke, hej? Že je hernička, ale potom, že... A to už tam akože budem chodiť každý deň, hej? A tiež si to starší uvedomí. Áno. To si ho akože necháme? Áno. Toto je jeden z dôvodov, prečo napríklad mnohé mamičky sa pýtajú, že zrazu tie emočné výbuchy začali. Áno, je to zrazu, pretože ten pretlak tých zmien... eliminácia mojich potrieb, ako je vývojová potreba miesta. Nemám svoje miesto v tom dome zrazu, trebárs. Sú maminy, ktoré napríklad, že spávajú s tými deťmi a zrazu potom sa to dieťa presunie, alebo akokoľvek, že majú dvojizbový byt. Hej, že zrazu to dieťa nemá svoje miesto, čiže aj to je pre ňoho zahlcujúce. To bude už potom zase vo webinári o súrodencoch, ale naozaj len dať priestor tomu. Je to tak jednoduché a tak ťažké zároveň tomu prijaťu, že čo teraz cítim. Nemusím pomenovať emócie, nemusím si zobrať to koleso emócií a hneď z toho vyvodzovať neviem čo. Proste len tie fakty. Len tie fakty. Čo sa vo mne deje. Bez tých farbičiek emočných. Presne tak. Lebo to je naozaj, keď si to tak predstavíte, kto ste také vizuálne typy, že je to fakt omalovánka, na ktorú sa teraz pozerám. Tu je decko, ktoré reve, hodené o zem, tu je matka, ktorá má chuť ho udrieť, to je omalovánka. A teraz, že aké sú fakty, hej? Fakty sú len tie obrysy na tej omalovánke. Moje potreby versus jeho potreby. Áno. Lebo ako náhle my už tomu začneme dávať takú tú nejakú, že si začneme k tomu domýšľať, tak jasné, to už sú tie emočné odozvy a potom už ideme do toho trestania alebo do toho usekávania, do ktorého by sme nechceli. Ale ak idem po faktoch, tak ako som ja išla po faktoch, fakt je, že mi bije srdce, fakt je, že sa mi trasú ruky, fakt je, že vidím bielu hmlu pred očami. To sú fakty. To, že umrem, to už není fakt. To už je moja hlava, ktorá na mňa húčala. Toto boli jediné 3 fakty. Čiže možno by niekomu pomohlo aj toto, že idem po tých faktoch. Presne to vymenujem. Áno, presne tak. Liv, ďakujem ti. A ja ti ďakujem. Ďakujem, že ste dopočúvali až sem. Verím, že to bolo zase raz výživné. Budeme sa naozaj tešiť na úplne všetky komentáre, ktoré nám necháte pod videom a takisto budeme veľmi radi za rôzne otázky, ktoré nám môžete dávať, ktoré my potom tu následne môžeme takto nejakým spôsobom rozoberať. A vidíme sa zase asi o
o týždeň. A ak sa vám to naozaj páči, dajte nám like, dajte nám srdiečko, dajte nám odber. My budeme z toho nadšené. Díky moc. Čaute. Čaute.